Zdraví vás Tony na kanálu TonyGame.sk v hre Farming Simulator 22. Dnes pokračujeme v našej produktivite a zveľaďovaní našej farmy. A dnes by sme sa mohli hlavne postarať o tovar, ktorý je na tú produkciu. Pozerám, že sila už je strašne málo. Ešte je v pohode. Neviem, kedy sa táto siláž, kedy to dozrie. Chcel by som sa ešte vrátiť nášmu plánu. Chcel by som dodať všelijaké tie tovary, kde nám čo treba na ďalšie výroby. Stiahol som ešte jeden mod. Dobre, na 60% to je. A to je na výrobu kečupu, takže tej výroby máme dosť. Robíme whisky, pivo, kečup budeme robiť, čipsy, tortu robíme a tak ďalej a tak ďalej. Takže máme toho viac než dosť. Idem ja sa teraz pozrieť. OK, keďže budeme robiť tie... Keďže budeme robiť ten kečup, tak potrebujem sa pozrieť, čo my tu vlastne vyrábame. Prakticky šalát nám až tak netreba. To znamená, že tie skleníky, čo robia šalát, by som zmenil na výrobu rajčín. Skleníky máme tu. Takže tento robí jahody, šalát. Ten, čo robí tie šalaty, zmeníme na rajčiny, lebo šalát vlastne nepotrebujeme do ničeho. Ten by sa akurát tak predal. Máme ho páru a týmto haslo. Dobre, takže tie paradajky sa nám budú robiť. Robia sa nám raz, dva, v troch skleníkoch. To je v týchto strebech. Dobre, takže máme tu jednu paletu šalatu. Tu by som asi aj odviezol do nášho skladu. Dobre. Po dlhšej čase naštartujeme našu ladičku. Pôjdeme sa pozrieť do nášho skladu. Ako to tam vyzerá. No, takže tu je náš sklad. Pozerám, že máme tu vajcia, tu je to aditíva, tu máme dospalých jahôd, cibuľa je tu, tu máme med. Dobre, takže my by sme potrebovali teraz odniesť tento cukor a vodu do pivovaru. Takže najprv by som asi išiel pre ten kamión, pôjdeme ho naplniť vodou, takže tadiaľ to prejdem a v pohode. Dobre, akože tento návez je určený na mlieko, lenže hneď ho využijeme, pretože potrebujeme vodu aj na výrobu piva. Takže tu si zoberieme nejaký hydrant, plníme si ho a pokiaľ sa nám tu bude plniť, my si skontrolujeme, ako to vyzerá ostatné produkcie. Takže tkanina, tam by sme mohli odniesť tú vlnu, lebo vlnu máme, bavlnu za... No a tam je ešte 17 000 litrov bavlny. Tá produkcia ide strašne pomaly inač. Táto tu. Dobre, torta. Čo nám tam chýba? Chýbajú nám tam vajcia, mlieko, cukor, no... Akože je tam toho dosť, ale zatiaľ je to v pohode. Maslo, mlieko, jasné, že nemajú. Hroznový džús je hotový, takže ten by trebalo odniesť do vinárne. Ďalej tu máme cukor, ten sa nám robí, je tam ešte 80 000 litrov cukrovej repy, takže pohodka. Tu maslo sa robí, ale tiež tam chýba mlieko. Preto máme aj tie veľké kraviny, pretože mlieko je proste nedostatkový tovar momentálne. Dobre, takže dokonca na výrobu vína potrebujeme tento džús, čo máme spravený, a cukor. A na tú whisky a vodku
Takže repu máme a dáme tam kukuricu, odnesieme. A na whisky potrebujeme pšenicu, takže zatiaľ tam odnesieme repu a kukuricu, aby sa nám robila vodka. Pivo záleží, aké chceme. Ja by som zvolil asi toto, alebo to jahodové. Ešte som také nepil, ale OK, je tu. Takže jahody, pšenica, voda. Pšenica, med, pšenica, jačmeň. Dobre, takže tu pivo určite niečo máme z toho. Tu ešte sa pozriem na ten olej. Kde je olej? Tu je olej. Takže olej budeme potrebovať a dokonca na tie čipsy potrebujeme zemiaky a slnečnicový olej. A my dokonca zemiaky ani nemáme nasadené, sakra. No dobre, pozrieme sa teraz ešte na tie polia, kedy sa sadia zemiaky. A zemiaky sa sadia v jari. Dobre, takže necháme si nejaké polia na zemiaky, aby sme si ho mohli nasadiť. A teraz sa pozrieme, aké polia sú ešte vlastne voľné. Takže toto pole je voľné. Tu by sme mohli dať, tu som chcel dať bavlnu, ale tu pravdepodobne dáme zemiaky, alebo tu dáme zemiaky. Pozrieme sa, kde je čo nasadené. Dobre, takže toto tu už je nasadené, tieto sú obsadené. Toto pole potrebujeme ešte spojiť, na to som nejak zabudol. Tu je nasadené niečo, tu je nasadené. Raz, dva, tri, štyri, päť plus to ostane voľné. Takže niekde pôjde slnečnica, niekde pôjdu zemiaky, niekde bavlna, takže tak nejak. Dobre, OK, takže toto určite pole potrebujeme spraviť, spojiť. Ale my teraz si zoberieme kamión a ideme odniesť do pivovaru tú vodu. No, 32 000 litrov, podľa mňa pohoda. Nejak nevládze ten ťahač. A za 32 000 litrov, to je určite preťažený. 32 000 litrov, prázdny kamión s týmto navesom, počítam cca by mal nejakých 15 tón a teraz má naložené 32 000 litrov, čo je 32 000 kg, takže 32 tón. Takže toto je určite preťažený, lebo v reále by to zobrať nemohol. Je povolené maximálne 40 tón, aby mala celá súprava, takže toto je nereálne. Ale tak, čo už. Dobre, takže tu si vylejeme vodu, vyložíme. Zemiaky teraz riešiť nebudeme, pretože na zemiaky máme čas, pretože ich nemáme ani. Dobre, voda sa vyloží. Ten kamión asi aj nechám tu. Dobre, musí byť naštartovaný. A ja som si tu všimol, že tento dokončil prácu. Nám niečo nasadil, takže ho pošleme na farmu. Takže poslaný je. Dúfam, že ten kamión už je vyložený. No, dobre, je vyložený, ideme s týmto na farmu. A teraz by sme si mohli zobrať cukor, čo tu je taký schod. Tak toto tu nemôže tak dostať, to musím opraviť. Dobre, takže ja to budem musieť resetnúť. OK, a toto musíme opraviť, lebo to je strašne veľký skok, to som si ani nevšimol. Dobre, takže upravíme to. Skúsim to najprv takto, neviem či to ide či nie. Dvíha sa to troška, nejak sa to nedvíha. Trošku je to miernejšie, ešte by som to troška dvihol. Tak, a teraz to uhradil. No, ja si myslím, že je to oveľa lepšie. Tu je troška hrbol, ale to nevadí. Dobre, takže tento traktor máme tu. My si ho zložím, odložíme ho. A teraz rozmýšľam. Pôjde to tam. Dobre, je to dnu. Teraz by som potreboval nejaký väčší traktor. A potrebujem si prenajať. OK, tento je tiež taký istý. Dobre. Takže tento je väčší. Nie, to je taký istý. Dobre, zoberiem ten GCB. Tento veľký. A ja potrebujem nejaké pluhy, ktoré sú troška väčšie, lepšie, aby sme si išli spraviť to pole. Ja som stiahol takýto a dám ho len prenajať. Tak, idem prenajať do obchodu a pôjdeme zväčšiť to pole. Tak, tu by som asi reštartoval jeden tento Ferguson. OK, máme ho tu a tento Ferguson pošleme pre ten hroznový džús a my zatiaľ pôjdeme zväčšiť to pole. Stačí táto lečka, tam nie je toho veľa. Mohol som aj menší tu dať traktor. Dobre, nevadí. A pošlem ho
Tu je tá vinárenie, takže vytvoriť úkol. A choď sem. Zahájiť úkol. Dobre, ona mi ide. My si zoberieme tento GCB. Zoberieme si tieto veľké pluhy a ideme to pole dať do kopy, ako som mal vojsť. No, takže tento nám už tu došiel. Dáme mu naložiť tento džús. Oznovy. OK. No, naložené máme. Pošleme ho tej vinárne, do tej vinárne. No, s týmto prejdeme. Dúfam, že tadiaľ to prejdem. OK. Spavíme to naraz, takže pohodka. To fakt nepotiahne. Ten pluh. Tak toto je škoda. Takže čo teraz spraviť? Tento musím poslať naspäť na farmu. A ja si musím prenajať druhý traktor, ktorý bude silnejší. Toto má koľko koní? 692, 670, tento má 665. No tak tento je najsilnejší. Dobre, prenajmeme si tento. Dobre, prenajať. OK. A ideme s ním za tým pluhom a zväčšíme to pole a malo by to byť fajn. Je to riadny macek. Dúfam, že s ním prejdem cez ten most. No, žiadny problém. Pohodička. Preskočil auto tam na more, John Deere. Parádna červená koža. Super mašinka. No, ja som zvedavý, či on to potiahne, či bude mať nejaké problémy, alebo to pôjde ako po masle. No, tento problém nemá. Hneď sa rozbehol, cipana. Dobre, lenže ja som to zabudol dať na... Neviem, prečo sa mi to preplo. No, teraz. Teraz sa ukáž, macek. No, nemám problém s týmto. No a máme to hotové. S týmto je rýchlovka. Ešte to vyrovnám. Upravím. No, výborne. Dobre, a kúpim asi aj to veľké. Už keď konca je kultivované, kúpiť. A ešte som chcel kúpiť tento les. Tento les, lebo my pôjdeme v zime tu. Tak, dobre. No, len na to veľké asi musím poslať na tie kamene. Lebo vyzerá, že ich tu je dosť aj tu, aj tam. Dobre, takže toto môžem vrátiť. Toto tiež. OK, takže toto máme. No a tie kamene musia ísť preč, sakra. Tu bude dosť roboty tu. O, aj tu. Veď ja mám tie kamene vypnuté, neviem prečo mi to robia nervy. Vypnuté ich mám a ako to, že sú stále tu. Nie je to taká veľká mašina, že by ich to pozberalo šikovne. Toto má len 5,5 metra, to je nič. A raz, dva to naplní tie kamene. No, neviem.
Neviem, asi kašlem na to. No, rozmýšľam, čo s týmto, lebo ten, keďže nám tu chodí robot, tak ja si myslím, že túto mašinu my nepotrebujeme. Takže ja rozmýšľam, že ju aj predám. Pretože nám tu bude stať a zavádzať iba, keď ju nevyužívame. Tak, takže džusík máme vyložený. Dobre, ideme pre cukor, ktorý sem dovezieme. Ja strašne lietá tá vlečka. Kravičky sú nakrmené, majú stále. Takže toto je super. Tu máme cukor. Zoberám asi všetok už. Čo sa to nechce naložiť? Dobre, nejde to naložiť. Skúsim ísť pre Atego. Dobre, takže nefunguje ani jedno. Nie je prečo. Tak musím to naložiť ručne. A na to naložíme to na túto vlečku. Zaujímavé je, že teraz to išlo a už to nejde. A zoberiem tento. Zoberiem tento, aby sa troška prebehol. Ešte skúsim, či sa to nenaloží. OK, takže nejde to. Takže naložím to vozíkom. Dám si to troška ďalej. OK. Tak ideme na to. Aspoň využijeme náš nový vozík. Je to pohodička. Nie je dobré, že zoberie až 3 palety. Neviem, či to pôjdu takto na šírku. A vec skúsim. No, tak to by mohlo byť. To ešte vpredu opravím. A prečo sa mi to takto otočilo. Zadu ešte potlačím. OK. Tak. Upevníme a môžeme ísť. Troška prebiehneme. Mám starý veterán. Toto to bolo tesné. To sme skočili vo vode aj cukro. No, takže ideme si. Cukor naložený. Mašina super. Troška si tu sunem. Tak, cukor sa nám vysype. Vyloží vlastne. Ešte jedna paletka. Okej, pozrieme sa. Dobre, takže rozumieš, už 3800 cukor. Nejakých 8000. Takže víno sa nám začína robiť. Super. Nie je zlý tento Fordík. Na tú vlečku by som povedal akurát. Nieee! Fú! Toto bolo zaujímavé. Dobre, vlečku odložíme. A odložíme si aj tento Fordík. Super. Dobre, musím ho dať troška ďalej. No, takže cukor sme odvezli. A teraz nerozumiem, prečo mi tieto návesy nefungujú. Skúsim urobiť aktualizáciu. Idem skúsiť, či sa dá naložiť aspoň na vlna. Teraz to odrazu ide. To je zaujímavé. A toto som nechcel zobrať. To nevadí, tak už je. Dobre, tak ideme s tým do tej pračovni. S touto bavlnou. Naposledy sme tam išli s bavlnou. To Atego je veľmi dobré. Len škoda, že sú s ním problémy. Dobre, dá sa to pekne naložiť. A je dosť rýchle, takže to je fajn. No, sme tu celkom rýchlo, by som povedal. Tu máme našu mapu ako na dlani. No, takže vyložíme to. No, toto bola rýchlovka. Poďme sa pozrieť. No, takže voľna je tam, môže sa to robiť bez problému. Super. Hneď si naložíme tieto látky. A mohli
by sme si odniesť do lečivstva. Všetko? OK. Tak je to všetko. Môžeme to ísť odniesť do nášho lečivstva. Takže neni toho nejak veľa, ale nečakal som, že to bude toho toľko. Tá pračovňa ide dosť pomaly, ale že to budú 6 palet, to som nečakal. Dobre, tak ideme hneď ku Krečerovi. To je iná preprava, to je UPC. Šikovne sme tam. A to Atego je veľmi dobrý mod. Čo zastal. No, takže tu je čo? Dobre, tu sa robí olej. Olej nejaký máme. A tu vyložíme tieto veci. Tak, super. Tu máme olej. Čo to je za olej? Kandlový olej, to je... Aha, to je repkový, jasné. Tu by sme hneď mohli naložiť. Pozerám, že sú tu dve palety oblečenia. Takže tie by som naložil tiež. Tak, a zoberieme aj ten olej a všetko si vyložíme v sklade. Ešte som spavnul nejaké. Dobre, tak to bude asi všetko. Nesieme si to do skladu. Ešte sa mrknem, či si nespavnuli oblečenia. Nie, dobre. Poďme ísť do nášho skladu. No, takže nejaký ten tovar sa nám robí. Takže to je fajn. Ja by som to vyložil. A dám to sem. A si to potom uložím. OK, takže to by bolo. Rozhodol som sa, že predám ten Mercedes Atego a kúpil som nám druhý man. A keď som ho skúšal, tak ten funguje celkom. Si povedal, že je až lepšie ako tamto. OK, takže budeme požívať tento zatiaľ. No, toto vyložím. Tak. Dobre, tieto vajcia by som chcel naložiť a odniesť ich. Akože to nejde teraz. Dobre, neviem prečo, ale teraz to nejak nejde. No, ale tie vajcia by som chcel naložiť, keďže potrebujem ich odísť do pekárny. Skúsime tento. OK, takže zoberiem toto Atego, naložím to s vozíkom. No, tak nejak by to mohlo byť. Sakra, ešte z tej druhej strany. Tá paleta jedna vytrča. Musím ešte šikovne ísť opraviť. Dobre, ideme zobrať cukor, dúfam, že sa bude dať. Dobre, toto som nechcel si rozhodiť. A sú to pekne pokladané. No, aspoň, že cukor sa dal naložiť bez problémov. Už sa nespavní ďalší. Asi nie. Dobre. To zavezieme do pekárne. No, tento asi aj dokončil. S tým pľovom. No, ešte toto bezpečne odviesť. A tam by sme mali mať, si myslím, už dosť paliet tej torty, takže to by bolo fajn. Opatrne, tento vozík musíme tu zaparkovať.
No, pozerám, že tej torty je tu dosť. Cipana. Toto je super. No, zoberieme tento man. Vyložíme zbytok materiálov. A naložíme si tortu, ktorá pôjde do skladu, keď sa bude dať naložiť. Majú fakt dosť. No, takže teraz by som si chcel naložiť tie torty. Dobre. Toto som nechcel naložiť, vajca. No, tie vajce musím zložiť. Lebo cukru pravdepodobne majú dosť. Takže cukru nám treba aj ide. Ešte upravím, aby to bolo normálne. Dobre. Takže s touto tortou môžeme ísť do skladu aj s týmto cukrom. Takže super, máme dosť tejto torty. Sú tu nejaké 5. Nie. Som si myslel, že spadnem z mostu. Extra. Mám 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 13 paliek, 100, 14, pekne. No a ešte sa idem pozrieť do tej vinárny, lebo tam som videl nejaké víno už hotové. Takže hneď sa na to pozrieme. No a ten cukor by som nie mohol aj tu vyložiť. No super. Výborné. Takže toto je super. Tak a máme pekne naložené. A teraz by som skúsil naložiť to víno. Prvé vínko máme. To je super. No a ešte jedna paleta. Ešte jedna by som mal ukázať. Dobre, takže s týmto by som išiel na farmu. Vidíte, už sa najprv vyspať na to. Meno si niekde pekne uložíme. Dobre, takže vyspíme sa. No. Prší nám. Dúfam, že nám tá torta nezmokla. Dobre, ideme s tým do skladu. A ja by som tú tortu dal niekde. Tu ako sú tie dvere. No. Ale najprv ja musím tie vína dať preč. A to vrne. Rozmýšľam, že kde ich dám. Rozmýšľam, že ich dám tu. Najprv tieto palety skúsim ju zobrať na raz. Dobre, takže vínko máme uložené. To odstavím sem, vložíme si to tu. Dobre, táto neviem prečo mi ide. Dobre, s týmto pôjdem ďalej. No, takže torty máme dosť. Tento si odparkujem sem. OK. Pekne, tortičky máme, je celkom dosť,
OK, dobre. Takže toto je naša farma zatiaľ. Produkcia ide v plnom prúde. A ja sa s vami pre tento diel lúčim. Vidíme sa na budúce. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber. Tak na budúce a čau.